drahí Slováci, Slovensko má najlepšie, tretie najlepšie podmienky na to, aby pestovalo polnohospodárske plodiny v Európe. A napriek tomu stále riešime dookola tú istú otázku, prečo patríme medzi štáty, ktoré sú najmenej potravinovo sebestačné. V celej Európskej únie Slovensko je na chvoste. Denne musíme doviesť tisíc kamionov potravín, aby sme vôbec že nehľadovali, aby sme si zabezpečili základnú potravu, obživu. Riešime, prečo rastú ceny potravín už aj preto, lebo všetko dovážame a cudzí nám diktujú podmienky, ktoré buď akceptujeme, alebo nie. Táto huština za mňou, čo vidíte, je polnohospodársky pozemok. 400 tisíc hektárov na Slovensku vyzerá takto. A vyzerá to tak preto, pretože e, tí ekologickí fanatíci presadili v minulosti taký zákon, že polnohospodári tieto plochy nevedia vyčistiť. Potrebujú behať po úradoch, Hovoria mi, že aj dva roky nevedia získať povolenie, aby toto, čo je určené na polnohospodárstvo, aby vedeli dostať do podmienok takých, že tu niečo vedia pestovať. A práve preto aj dnes s ministrom podohospodárstva sme absolvovali stretnutia, konkrétne sme išli pretože tu ten problém je veľmi vypuklý, čo sa týka napríklad vinohradníctva, ale inde sa to týka sadov, inde sa to týka chmelníc, inde sa to týka polnohospodárskej pôdy. A všetci zajedno nám hovoria, pokiaľ budeme žiť v štáte, kde nevieme vyčistiť polnohospodárske pozemky, tak nikto neočakávajte, že budeme schopní niečo dopestovať. A práve preto sme sa dohodli, že na aprílovú schôdzu prídeme so zmenami zákonov, ktoré veľmi jasne a rýchlo umožnia polnohospodárom čistiť polnohospodárske pozemky, ale napríklad aj vodárom, ktorí majú na starosti riešiť či už meliorácie, či už odvodňovania jednotlivých lokalít, rovnako čistiť kanále. Dobre vieme, čo to spôsobuje za potenciálne záplavy, to, že všade máte kríky. Takto Slovensko zaburené už dlho nebolo. A práve preto chcem poukázať na jednu vec. Toto semenište, burín, kríkov a neviem čoho všetkého, toto nie je biodiverzita, toto je ničenie polnohospodárskej pôdy. Odtiaľto Vyslovene vychádza potom nič iné, iba divá zver, ktorá vyháňa normálnych polnohospodárov z lokalít, pretože im zožiera úrodu. Niekedy až 50-60-70 úrody zničia len preto, pretože sme napríklad tu konkrétne v lokalite, kde 80 polnohospodárskej pôdy vyzerá takto. Takže pozrite, ešte sa aj potrhám na tom celom. Ak Slovensko neurobi okamžité zmeny v tejto oblasti, tak si nepovedme ani nenahovarajme, že urobíme niečo s cenami potravín, pokiaľ si nezačneme dopestovať zdravé potraviny my sami. Toto je jeden z fragmentov, ako vyzerá slovenské poľnohospodárstvo a je nenormálne, aby ministerstvo životného prostredia normálnej potravinovej sebestačnosti robilo prekažky.